veľa práce. Čaká nás veľa práce a toto je Kuko. A bude vás spolu so mnou učiť čítať a písať. To je taký pomocník šlapkára. Myslíte, že to dokážeme? Viac ako 439 tisíc školákov na Slovensku nastúpilo tento školský rok do základných škôl. Svoje brány otvorili aj základné školy Žarnovického okresu. Učiteľom, žiakom, ale aj rodičom sa začali povinnosti. Čo všetko predchádzalo tomu prvému školskému dňu? Ako to vyzeralo u vás doma? V prvom rade stres. Potom ako očakávanie a budeme vidieť. Máte už všetko pripravené, všetko nakúpené pre vášho školáčika? Všetko, úplne všetko. Ako to u vás vyzeralo prvý školský deň? Bol aj stres? Nie, v pohode všetko. Všetko je pripravené, všetko je nakúpené? Jasné. No tak keďže máme 3 dcery, tak celkom perne. Bol stres alebo? Nie, určite nie. A už máte všetko nakúpené, pripravené pre školákov? Tak to sa treba skôr spýtať jej. Už máš všetko, vidím, že máš aj tašku, ty si prváčka? Áno. A aké sú tvoje pocity? Tešíš sa do školy? Ráno o 8.00 pred školou na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici vedenie školy aj s viceprimátorkou mesta privítali žiakov a rodičov a po krátkom príhovore mali všetci prvý školský deň za sebou. Jedine piataci a prváci sa išli posadiť do svojich lavíc vo svojej veľkej škole. Významným medzníkom nový školský rok je vždy pre žiakov prvého ročníka, no a okrem toho otvárame tohto roku aj prípravný ročník. Takže do prípravného ročníka nám nastúpi 6 žiačikov, do prvých ročníkov nám nastúpi 52 žiakov. V prvej A triede, kde bude triedna pani učiteľka Búriová, bude 18 žiakov, v prvej B triede, kde bude triedna pani učiteľka Výglaska, bude 18 žiakov a v prvej C triede, kde nastúpi 16 žiakov a bude tam triedna pani učiteľka Bieliková. Obdobne ráno o 8.00, ale v kostole pri slávnostnej omši a následne v škole sa stretli aj žiaci, rodičia a učitelia v základnej škole Andreja Kmeťa. Tento rok tu zasadne do lavíc 102 žiakov a z toho 9 v prvom ročníku. V tomto novom školskom roku v podstate prebieha školský vzdelávací program tak ako aj po iné roky, ale trošku sme zmodernizovali počítačovú učebňu. Majú 8. a 4. budú mať k dispozícii takú multifunkčnú učebňu, ktorá všetko toto má prispieť k kreativite, k tomu, aby deti boli pripravené naozaj do toho reálneho života a všetko to, čo tá spoločnosť od nich bude potrebovať, aby sa naučili v škole a aby to bolo pre nich prínosné. Tento rok brány škôl na Slovensku prekročí rekordný počet prváčikov, 54 tisíc. Takýto náraz pocítili aj v základnej škole v Hodruši-Hámroch. Veľmi sa tešíme. Tento školský rok budeme mať v prvom ročníku až okolo 22 žiakov, nových prváčikov. Sa veľmi tešíme, že nám dali rodičia naozaj takúto dôveru a dali si sem zapísať deti. A dokonca prekročíme prvýkrát možno aj takú magickú hranicu po dlhej dobe, že budeme mať deti možno nad 100 detí, 106, 107 detí, takže tešíme sa. Tešil si sa do prvej triedy? Áno. A na čo sa najviac tešíš v škole? Že sa budeme učiť. Porozprávaj mi, na čo sa v škole tešíš najviac, čo zažiješ? Učiť sa. Aj nových kamarátov? Mhm. Na čo najviac sa tešíš počas školského roka? Že pôjdem do druhej triedy. Aj tu tradične na školskom dvore ráno všetkých privítala riaditeľka školy spolu so starostom obce. Prváčikov si potom pani učiteľka odviedla do triedy, aby ich aj za pomoci starších spolužiakov pripravila na najbližšie dni v škole. Keďže táto škola sa nachádza v blízkosti jedinej činnej bane v Strednej Európe, kde sa ťaží zlato, v tomto školskom roku sa zapoja do veľmi netradičného a ojedinelého projektu Ako sa stať zlatokopom, kde cez financie jednej nadácie budú učiť decká práve niečo o ťažbe a spracovávaní zlata.